La moitié, ça me donne le radar, ça me sort de la repère. Svojim vývojom.
Z začiatku to bol Dart editor, ktorý bol postavený na Eclipse. Dneska sa to podobne ako Android, sa Eclipse úplne odtrhuje a podporujú, išli formou pluginov, typu do WebStormu je plugin, vlastne do IntelliJ IDE je plugin, Sublime má celkom dobrý plugin. Okrem toho je tam tzv. PUB, je to package manager, backendisti to asi poznajú to skôr. Je to blízke Maven. Frontendisti tam majú player do týchto rôznych nástrojov. Chromium vlastne je to ako keby fork Google Chromu, ktorom ten Dart virtual machine dostal. Ten sa dá používať na púšťanie toho dartovského kódu a potom samozrejme Dart.js, ktorý vlastne vykonáva tú kompiláciu Dart do JavaScriptu. To sú asi tie také základné nástroje, ktoré sa pri tom používajú. Jednoduchá ukážka to vlastne na to, aby človek založil nejaký projekt a začal robiť Dart, netreba nič iné, stačí mu vytvoriť jednoduchý súbor. Veľmi zase podobne, oni sa v tomto prípade inšpirovali, mám silný pocit, že sa inšpirovali nejaká backendovskými vecami typu Maven a teda, lebo nie je to tak ako v frontend technológiách, majú to Unity, teda NPM a je tam fakt. Je to také dosť slobodné, kdežto v Mavene už máte predpísané nejak. Je to skôr na ten backend. Backendisti s tým majú, je to bližšie backendistom, pretože hlavne mi kompilujú, keď si nekompilujú až tak. Takže samozrejme dependencies, človek si zadefinuje dependencies. Obdobám, ako som hovoril na jednu. Tak to je vlastne začiatok, prvý bod, keď človek začne robiť s Dartom. Dart samotný je v podstate jazyk. Je to štvrtá generácia toho jazyku, prešiel sa toho 2013 svojou cestou. Dajú sa tam nájsť prvky fakt Java, C-Sharpu, niečo aj JavaScriptu, niečo z rôznych takých funkčných jazykov typu Smalltalk. Pak ako je tam v podstate podporujú, je to taký moderný programovací jazyk. Samozrejme podpora objektov orientovaného programovania z interfejsy, najvyššie mixiny. Čo je trošku asi možno vzdialenejšie frontendiakom, tak sú to generika, reflexia a podobné veci, ktoré sú zase bližšie backendiakom. Je to už štandardizovaný jazyk, takže síce je tu len od roku 2013, ale už prešiel nejakou cestou a ako som hovoril, on je snažili sa určité veci napraviť, snažili sa napraviť JavaScript, tak napríklad aj tie backendové veci ako JavaScript. Hoci dosť sa tým inšpirovali a snažili sa to opraviť a urobiť veci ešte lepšie. Na druhej strane, keď to poviem, pozrieme sa spolu na to z backendového pohľadu, tak nešli do takého extrému ako v prípade Scali, ktoré preto otočili úplne na niečo, čo sa v písnej dobe ani nedá čítať. Našli taký takúto zlatú cestu medzi OOP svetom a funkčným svetom, a medzi frontend svetom a backend svetom, by som povedal. Našli ten správny kompromis, kde sa na tom vyzuliť aj úplný človek, ktorý všetko vidí po funkciách. Vie sa na tom vyzuliť človek, ktorý zase preferuje len OOP. No a to som hovoril, v podstate je to moderný jazyk, kde samozrejme dneska čím ďalej tým viac sa chytilo spôsob, že aj funkcie sú objekty v podstate. Umožňuje to potom to prelinanie objektov orientového sveta s tým funkčným. Toto je jednoduchá ukážka toho, ako vlastne to celé funguje. Je pole čísiel, where,
Java już to w podstawie se tam dostało po niekolkich rokach. W Prepare C Sharp, to tam oni już to poznają roki, roku C. Tak jest to, ja to mówię z mojego powrotu, z powrotu backend developera, że myśmy dlho nie mali w Java a czym było super mać a tam jsem to widział. Ja to potem wysvetlím, prečo to je tak z mojho pohľadu. To sú napríklad properties, tiež nič veľké, má to kopec jazykov to zase nemá. Ale tieto všetky veci, keď sa dajú dokopy, sú to malé drobnosti, ale strašne zvyšujú čitateľnosť kódu. Vlastne o tom to celé je, aj preto sme sa rozhodli pre ten Dart, lebo ja to potom vysvetlím. No to len takéto syntaktické veci, ktoré sú vlastne drobnosti. Jednoduchá ukážka private premennej. Zvolili možno nie tak šťastný spôsob, z môjho pohľadu, to je vec subjektívna, kde používajú underscore, to je skôr z Pythonu syntax, kdežto asi tí C-sharpisti a C-sharpisti javisti, ktoré sa zvyknutí na tie private, vyriešili property z getter a setter, čo je super vec, takže človek nemusí, tak ako to Java písať, je metodnejšie, ale na getter a setter. Jedna krásna vec, tiež tam bola, čo nám sa osobne viacerým ľuďom sa páčila, sú to kaskadové operátory, nič to nie je, len dve bolsky, tiež zase drobnosť, ktorá vlastne eliminuje to, že stále nebudete vypísať person.name, person.setname, person.age, ale proste to takto krásne viete ukázať pod seba. If 0 operátory, 0 euro operátory, tiež výborná vec, ktorá vlastne eliminuje tie rôzne infovačky, if niečo 0, if niečo 0. Proste, if 0 operátor je úplne jednoduchá vec, dve otázniky, čiže ak person name je 0, v tom prípade sa používa nejaká default value. A takisto 0 euro operátor. A to je tiež super vec, keď to tam podpujete, ak blázni, že actor.sim.neviemčo a teraz vám to niekde spadne na 0 pointer exceptione a neviete sa tomu dopatrať. Tak vlastne takýto maličký operátor to vie, ako nemusíte to ifovať zase. Ono sa to takto zdá, že to je hlúposť, ale ten kód potom je fakt ako o mnoho čitateľnejší, keď máte takéto niečo. Ďalšia vec, ktorá sa nám páčila, sú konštruktory. Celkom zaujímavé vyriešili, no taký klasický konštruktor, to asi ani nemá zmysel nejak rozoberať. Čo zaviedli, sú tzv. Name constructors. Zase poviem to z pohľadu pekne ďaká. Častokrát v kode máme klasu, ktorá, alebo aj zoberiete nejaký framework, tam má kopec konštruktorov a oni sú všetky začínajú len person. A vy vôbec nemáte poniacia, čo to robí, je tam nejaká plejada argumentov. A dobre, ako, no čo, ako v Java je to bežná vec proste, tých konštruktorov tam je, ani často neviete, ktorý použiť. Pritom stačí úplne jednoduchá vec na to dať tomu meno a človek zase to čitateľnosť ide na vyššiu úroveň. Toto je ďaleko čitateľnejšie, to new person from JSON, a keby som tam dal new person, zatvorka JSON, to je také nič nehovoriace. Ďalšia vec, faktorový pattern, tiež príjemná vec, v podstate za tým sa skrýva len úplne jednoduchý public static. Public static funkcia. Len zaviedli na to kľúčové slovičko. Je to proste, ako som povedal, faktory funkcia. Toto všetko, keď človek ono dá dokopy, tak backend systémoch sa často používajú rôzne builder patterny a týmto vlastne fakt človek eliminuje. Nemusí písať builder klasu na klasu napríklad, ale tá syntax vyzerá o mnoho lepšie potom, keď človek dá dokopy. Interfejsy sú v podstate klasika
интерфейсом, то Java это доступ на него. Java это доступ на него. А, кстати, заведовал с этого Java 8-ке, ключовый слон, дефолт. Когда ты уже так шерсти, я всегда думаю, что это просто глупо знать интерфейс, который не может знать ничего, кстати, жадный метод. В Java на это пришли в моменте, когда потребовали решить спектную компатибилиту. Иные языки то они, ну, скала, например, интерфейс до конца не позна. Не знаю, какой это в дальших языках, но учите это тоже не вне. Тото, да, потом награва дальшим весам, а то есть миксины, а то есть, мать интерфейс, который уже на некую дефолтную имплементацию. Zase veľmi jednoduchá ukážka. Neexistuje tam slovičko interface, v podstate aj pasa môže byť interfejsom. V tomto prípade vlastne paska implementy vehicle. Ovládate res engine, keď si dáte class by extend vehicle, v tomto prípade sa použije, keď zavoláte nad bajkom res engine, vráti vám true. V prípade, ak by ste dali class by implement vehicle, v tomto prípade nastane vlastne runtime chyba. Je to tiež ešte taká vec, ktorá je špecifická pre iné. Kdežto už napríklad v tej Java 8, tam na to slúži ten default. Mixiny asi tiež asi frontendistom nemá zmysel nejak opisovať. Je to ďalší spôsob multiple inheritance. Je to super spôsob, ako rozšíriť nejakým spôsobom, pridať nejakú opčnú vlastnosť tomu objektu. Tiež je to založené na tom, že v podstate máte nejakú klasu. No, vlastne je to klasický mixing. V tomto prípade toto je špecifické pre Dart, že mixing musí byť abstract class a samozrejme používa sa potom kľúčové slovičko fit. Samozrejme, keďže Dart prišiel najprv vo front-end technológiách, nám to často, asi najčastejšie som to videl práve v front-end technológiách, tie asynchronné kvôli. Keď máte Ajaxový kód, ten je samozrejme asynchronný. Dart má knižnicu Async, ktorá toto pekne všetko rieši. Potom neskôr to by riešili ešte inteligentnejšie. Tuším aj, že jQuery a podobné veci to riešia tzv. Callbackom. Keď máte nejaký asynchronný kód, v tomto prípade napríklad pripojenie do databázy bude niečo trvať. A dáte mu vlastne argument je callback, ktorý sa vykoná potom, ako tá operácia dobehne. Je to peklo, keď máte, že tak teraz sa vykoná, hlavne v jQuery to bolo, že sa to tak reťazilo, že metóda do metódy a čitateľnosť zase utrpela. Samozrejme, táto dat zavádza niečo ako future, je to podobný Java future. Frontendisti to poznajú po slovičku promise. Je to vlastne návratová hodnota, ktorá bude niekedy v budúcnosti. To čiastočne rieši problém práve toho callbacku, tých callbackov, keď tam proste máte norené xkrát. Len tak podrobnejšie, keď to človek chce, ide to stále dvojica. Computer a future. Vlastne tu je pekne vidno do operation. Je operácia, ktorá bude ukončená. Je návratová hodnota bude niekedy v budúcnosti. Vlastne keď skončí tá operácia, vlastne komplety vykoná compute, dá result a samozrejme to sa prenesie do future. Je to taký jednoduchý pattern, ktorý sa v podstate používa tak isto v backendových veciach, tak isto vo frontendových veciach. Možno je to ináč nazvané nikdy inde, ale je to taký dneska štandardný spôsob. Java, zase z pohľadu javistu je to,
používať tiež, že Javy sa začínajú kvať takéto tie asynchronné volania. Keďže dneska všetko začína byť dosť asynchronné a lepšie predsa len ten taký procedurálny spôsob vývoja už ide do pozadia, akože všetko potrebujeme mať čo najrychlejšie. Ako som hovoril, future nie je úplne ideálne, nie že je ideálne. Jeho pôvodná verzia ešte pred releaseom 1.9 datu, ak si začali používať future, alebo frontendu to poznáte pod promisom, vždy nasledovalo za to hodnotou potom ten. A ten kód sa menil na niečo takéto, ako tu je to dole napísané, že proste nastala jedna, voláte jednu metódu, den, a zase syntakticky, ako tá čitateľnosť, je to niečo lepšie ako tie callbacky, ale stále to nie je ono. Preto pri release vlastne, pri date 1.9 zavedli jednu krásnu dvojicu slovičiek, je to async iRate, ktorá vlastne to den nejak poručtie, v tomto prípade. Vlastne ten kód, ktorý tam bol predtým napísaný, je prepísaný plná pomocou evade. Evade je nič iné, len vlastne metóda connect to db vlastne je označená ako async, čiže vlastne tá navratová hodnota sa zavratuje do toho future, tak vy potom môžete používať evade, ktorý vlastne bude čakať alebo vykoná potom tie ďalšie operácie bude vykonávať, ako keby si písali ten. Zase to pomáha čitateľnosti kódu. Ďalšia vec, Dark Mirrors. Keď sme začali, frontendiaci nepoznajú niečo ako asi reflexiu. Dôvod jednoduchý, JavaScript nemá reflexiu. Zase backendiaci sú na tú reflexiu strašne zvyknutí, lebo vedia postaviť na to strašne úžasné frameworky, ktoré vlastne manipulujú s kódom. To napríklad, hneď som taký ako backendiak, som sa hneď z toho chytil, že to má. Lenže to, čo vyzerá ako dobrý napad, je aj zároveň v prípade frontendu strašne zlá myšlienka. Funguje to, tieto mirrory, vlastne reflexia je v Darte pomenovaná ako mirrory. Reprezentovaná knižnicou, čiže viem ti pristupovať ku klasám, metadatám a teda, keďže máte, v Darte máte jak generika, tak anotácie a všetko. Funguje to aj pre web aplikácie, čiže pre, aj pre frontend, o command line-ových aplikáciách na neho hovorím, tam je to úplne v pohode. Lenže výsledný nejaký vedľajší efekt toho je, a v momente, keď to človek začne používať vo frontendoch, je, že Dart, tu JS, respektíve ten kompilovaný JavaScript je neskutočne veľký a to je z jedného jednoduchého dôvodu, keďže JavaScript nemá niečo takéto. Oni to musia všetko vlastne, všetky tie klasy nejak zobrať a vytvoriť kompletne metadata pre všetky klasy, ktoré máte v projekte. To znamená aj klasy na knižnice, ktoré používate, teda to generuje 90 megové proste mapy klas. Takže nie je to veľmi, je to super vec mať to, ale vo frontendov sa to neveľmi oplatí a problém je práve v tých rôznych frameworkoch typu Angular 2, Polymer a tedy oni veľmi radi používajú práve tie anotácie nad klasami a v momente, keď chcete používať anotácie, ten framework potrebuje tú reflexiu alebo potrebuje neexistovať nejaké určité veci. To sa však začalo riešiť trošku iným spôsobom. Existuje plejada tzv. Transformátorov, pod tým si netreba nič iné predstaviť, lenže je to nejaká prekompilácia. V prípade, v momente, keď sa začne kompilovať kód, sa ešte urobí prekompilácia cez rôzne transformátory. A existuje proste, každý framework si to rieši vlastne vo vlastných transformátorov, preto sa a rieši sa to tak, že pak generuje len ten JavaScript, ktorý pak potrebuje ten daný framework. Takže existuje potom nejaké, je postavená nejaká
akože náhrada za to Mirrors, vlastne to Reflect Table, ktoré vyzerá veľmi sľubne v tomto smere, ale nie je ešte stále taký unstable. Ale videl som ho už použitý práve v Polymery, Predark a aj v Angular 2. No. Takže to bolo asi tak k tomu, čo dať pre mňa ako backendisto znamenal. Respektíve znamená, že... A teraz prejdem k tej druhej zaujímavejšej veci, a to je to, ako sme vlastne... Prečo sme sa rozhodli predať? A ako to nakoniec aj dopadlo? Takto. Veľmi jednoduchá vec. Stala sa taká vec, že prišla zákazka. Trebalo urobiť projekt pre jedného rakúskeho customera. My sme mali... Tá zákazka bola limitovaná. Do 4 mesiacov proste musí byť zákazka urobená. A sme na to boli traja. 2,5 človeka. Čo ešte horšie bolo? Z týchto troch ľudí dvaja boli dodneťaci, jeden javista. A vlastne tá aplikácia bola hlavne, mala byť webová aplikácia. Zadanie bolo, respektíve gro tej aplikácii bolo, že firma, tento zákazník mal niečo v Exceloch a chcel to zautomatizovať samozrejme. Ale aby to nebolo jednoduché, oni chceli, aby to vyzeralo ako Excel. Takže, a chceli to samozrejme webovské. V podstate chceli Google Scratch, ak to takto mám povedať. A takže, čo sa týka backendu, tam nebolo o čom, keďže dvaja boli do netisti, tak sa zvolil C-Sharp proste. Išli sme formou, keďže sme vedeli, že tá aplikácia nebude nejaký košatý web s rôznymi podsekciami, a tedy vedeli sme, že môžeme si dovoliť urobiť tú aplikáciu ako single page aplikáciu proste. Ten biznis spolu nebol až taký zase komplikovaný, aby to tam muselo byť nejak pošaté, takže padlo rozhodnutie, že spravíme to ako single page aplikáciu, ktorá vlastne backend nebude generovať ten low-code, ale backend bude fakt backendom, čiže bude mať expozovať aj nejaké restové API. A musíme sa napísať normálne zase aplikáciu frontend, ktorý bude len to backendové API používať. Proste nebude tam nič generované na backende. No, ako som hovoril, samozrejme, traja backendisti, žiaden frontendiak, trebalo urobiť vlastne Google Scratchit. Žiadna skúsenosť s TypeScriptom, žiadna skúsenosť proste s tými modernými vecami typu ako to bolo spomená, Polymer, Angular, nič, proste. Prečo sme potom išli do Dartu? Jedno jednoduché vysvetlenie, lebo nám bol najbližší. Ďakujem, ja verím tomu, že bližší JavaScript a tieto veci, ale pre backend developerov je to strašný pain proste pozerať na to všetko, na ten JavaScript. Aj skúšali sme napríklad použiť Ember, ešte pred Ember CLI, ale nasetupovať napríklad všetko to NPM-ko a vlastne nejaká komitná, stále pozerali, tak v Java sa vyriešiť, že založím si Maven a nejak sme sa k tomu chceli dopracovať, to trvalo len 2 týždne vlastne nasetupovať projekt. Pre nás to bol strašný pain, preto proste sme sa rozhodli pre Dart, lebo fakt nám to bolo úplne čo najbližšie. A dokonca, ja som vlastne javista, druhý kolegovia ani boli do netisti, čiže ani z toho backendu tam nejak akože sme nemali rovnaký ten základ. A čo sa nakoniec ukázalo fajn na tom Darte, je, že pak je to čitateľné jak pre frontendistov, tak pre backendistov a je to vysoko produktívne v tomto smere, lebo je fajn, no, je fajn mať, akože na frontendistov, na backendistov, ale keď máte takto limitované zdroje, ste v Košiciach, kde prídete a hľadáte Java developera, nájdete za 3 mesiace troch, hľadáte frontend developera, nájdete
за 6 місяців можна нікого. Ну, така є просто скутошність. Так, ми вдяли, що це мусимо ніяким способом написати, а мусимо це зладитися. А, і на копекендисті просто написати, як то не буде правда. Здатно ми почали по версії 0.3. Була один канал, який розправив, що в животі б не йшло через те, але ми сме то працювали на рискові. Ten vývoj sa nedá zastaviť. Prvý sme stihli, po 4 mesiacoch sme ten projekt realizovali s dátnou verziou 1.9. Proste obrovský, to bolo v roku 2014-2015, kedy asi na to pak makali najviac. Dneska je verzia 2007, vlastne verzia 1.16. Medzi tým sa kopec veci zmenilo, ako som hovoril na začiatku, aj tá story toho dátu, ako alternatívy JavaScriptu sa úplne zmenila na niečo iné. Takže sme si prešli celým tým vývojom toho dátu. Takže, ako som brával pre nás, pre backendiakov, takto, trebalo napísať, ako som brával ten spreadsheet. To bola, mala to byť komponenta. Len z toho slovička, že komponenta proste. Vychádza, že s klasickým HTML-škom by sme si nevystačili. To je taký krásny jeden príklad, ako to potom dopadne, keď nemáte komponenty. Všetko je div a tu máte obrovskú stránku, on sa to ako renderuje všetko pekne, ale keď pozrite do toho kódu, tam tie komponenty pri tom webe dodnes chýbali, dodnes. Do príchodu určitých technológií typu Polymer chýbali. Ono aj Angular je jednotka, to neriešila moc nejak bravúrne, dá sa povedať. Takže vedeli sme, že ten spreadsheet potrebujeme napísať ako komponentu, lebo potom sme ho potrebovali používať v ďalších screenoch, na ktorých budeme stavať nejaký tak business flow. Takže toto sme potrebovali transformovať na niečo. Takéto je, proste čo je aj zrozumiteľnejšie, aj sa to lepšie udržiava. A hlavne to vieme použiť potom XY krát. Na toto odpoveď bola Polymer. Ani nie tak Polymer, no Polymer je len knižnica, ale v podstate Polymer. Tento problém, ako som tam ukázal, to nerieši. Neriešili sme nami, ale kopec ľudí tieto problémy začína riešiť, že potrebujú komponenty vo webe a nie sú, neboli. Preto sa vlastne napísalo nejaký BTC štandard pre web komponenty. A Polymer je vlastne len knižnica nad tými komponentami. Ten BTC štandard ide dosť low level, JavaScript je fakt ako zaregistrovať vlastný tag a tieto veci. Takže padla voľba vlastne v tom prípade, ako, no, v tom dáte, v tej dobe sme ani iné možnosti nemali, ako dneska už si môžete vybrať medzi Polymerom, môžete ísť s tou Angular 2, môžete ísť s tou Angularu. My sme vtedy tie možnosti nemali, takže to bolo dosť všetce, takže jediné, čo dáte bolo, tak to bol Polymer. Aj to nie je veľmi dobre zimplementovaný, na čom sme sa aj trochu vytrapili. Hneď prvé, čo nás prekvapilo, a s čím sme sa vytrapili, Shadow DOM. Neviem, či to niekto pozná, možno už to asi aj ľudia začne najviac poznávať, ale ja takým najemným spôsobom som si myslel, že všetko je to len domoviek a viem v ňom chodiť a z query selectory viem si dohľadať nejaké elementy a viem s nimi všetko robiť, lenže zrazu, keď prišlite komponenty, ja som sa do tej komponenty dovnútra nevedel dostať. Písal som to tam query selector, ako nevedel som to tam dostať, pretože Shadow DOM. Tí, čo písali vlastne ten štandard web components, oni tie komponenty fakt robili komponentami, čiže uzavreli úplne, že znútra majú byť ako keby nemenné. Takže to bolo prvé prekvapenie v tomto smere. Samozrejme, aby to ešte nebolo jednoduché, tak ako som vravil, ako Dart implementuje Polymer. No. Tak pôvodne to bolo
dneska to bola prednáška o polymery v podstate, ale to, čo bolo, to, čo je polymer v date, to, čo bol teda polymer v date, nebo ten istý polymer, čo bol v JavaScripte. Lebo sa rozhodol tej pani urobiť to, že celý JavaScriptový polymer prepisovali do date. Samozrejme, to spôsobilo to, že keď ste mali nejaký bug v polymery, by ste museli čakať na niekoho, kto to z JavaScriptu prvomrade toto polymer fixne, ako v tom JavaScripte, a potom na niekoho, kto to predpíše do dátu. To bolo vlastne, keďže bolo, pôvodne to bolo úplne pure dát knižnica. To sa potom zmenilo, to si aj oni uvedomovali, že to takto ďalej nejde a urobili len v dáte vlastne wrapper na JavaScriptový polymer, čiže všetko, čo potom už sa fixlo v JavaScripte, bolo vlastne fixnuté aj v dáte. Shadow DOM, to bolo pre nás, ako hovorím, metúce. Ten štandard v tej dobe, v roku 2014, bol ešte slabo popísaný a hlavne nastal problém v roku 2014, kedy Google do Chromu zaviedol natívnu podporu pre Shadow DOM. Dovtedy to všetko bežalo cez polyfily, a trochu fajn. A v momente, keď oni to zaviedli, teda robili natívnu podporu toho Shadow DOMu a týchto komponent do Chromu, tak stalo to, že všade fungovalo. Všade tie aplikácie fungovali, ale nefungovali v Chrome. To znamená, že boli tam dosť veľké rozdiely medzi tým, čo bolo polyfilované a týmto natívnou implementáciou. Takisto dneska to už je stará vec, ale na to, aby ste proste, existuje ten two-way binding, aby ste vlastne nejakú hodnotu vašej stránky dostali do nejakej vašej klasy a naspäť. A to je ten two-way binding. A ten tiež polymery zo začiatku mal veľké problémy, hlavne v prípade poly, keď ste mali nejakú tabuľku hodnot, aj niečo sa zmenilo, neviem, v čtvrtom riadku, v piatom stĺpci, a vy ste mali analogicky k tomu vytvorenie nejaký dátový model, nefungovalo to proste. Boli tam problémy, a to boli problémy skôr ani, nie tak toho dátu, ale toho polymeru, že aj ten polymer bol dosť čerstvý. Takisto, keďže sme dosť skoro nabehli na ten polymer, neexistovali tam žiadne komponenty ako fajn polymer. Je to nejaký framework, ktorý vám dáva komponenty, ale všetko sme si museli písať sami, typu button, vstupné pole. Čo na druhej strane bolo fajn, lebo ten spreadsheet sme si nakoniec aj tak, my sme si ho písali sami. Čo nám chýbalo napríklad, tak sú rôzne validácie, bolo by fajn mať, to sme si všetko museli písať. Takisto rutovanie, keď máte, že na rutu dáte hashtag na stránkach a potom to má napríklad Ember alebo aj Angular, tieto routingy vyriešené super. Keďže Polymer to je len framework okolo komponentov, ten to vôbec neriešil. A takisto, na čo sme sa tiež, čo pre nás tiež bolo trochu metúce, tak to boli CSS-ka písať pre ten Shadow DOM. Keď som chcel niečo v tej komponente danej zmeniť, ktorá bola vlastne, ktorá mala ten Shadow DOM, nebolo to pre nás úplne také jednoduché napísať alebo zmeniť to CSS-ko, ten komponent. Keďže to bol ten komponent fakt vnútri uzavretý. Takže to nás vytrafilo. Bola to tedy nová vec, nikto s tým nemal veľké skúsenosti. Takže človek sa učil za behu, potom neskôr už prišiel aj na to, ako písať tie CSS-ká, že tam existujú pre Shadow DOM, existujú určité veci v CSS-ká. Takže tak, no. Z toho všetkého, keby som mal robiť nejaký záver, ako sme to používali, a v podstate aj sa to naďalej používa, čo je fajn. Čo bolo plus a minus. Tá schopnosť sa to učiť, ako tá bola ohromne vysoká. To som bol veľmi prekvapený, lebo naučiť sa pre nás JavaScript bolo, a hlavne to rozbieha všetko, keď to človek má robiť v takom rýchlom tempe, bolo ťažké. Učiť sa nemá to, ja
vlastne ten projekt ďalej pokračuje, sú tam už dokonca úplne iní ľudia a oni prišli a vedeli s tým robiť. Takže je to fakt dobrý kompromis, nie je to taký hardcore jazyk, napríklad ako je tá, dajme tomu, Scala, alebo aj JavaScript svojím spôsobom. Nie je to taká zastaralina, ale taký ten štandardný prístup zase ako Java, ktorý je 15 rokov dozadu. Je tam fakt ten kompromis tam našli. Z toho vychádza samozrejme produktivita. Traja ľudia dokážu za niekoľko, za pár mesiacov fakt robiť prvý release produktu, tak niečo o tom hovorí, že tá produktivita tam je. A hlavne ľudia sa na projektoch menia, ľudia prichádzajú, odchádzajú. S Emberom napríklad sme mali problém, bol tam taký problém, že človek, ktorý ten Ember, nie popostranný projekt, ktorý bol postavený na Emberi, človek, ktorý to napísal v Emberi, odišiel a po ňom to už nikto nevedel zobrať. Nevedel to prebrať. Pretože nikto tomu nerozumel. Vlastne tá syntax a čitateľnosť toho kódu je fakt hlavne pre tých. No je to ideálne riešenie, ten Dart je ideálne riešenie, keď máte zmiešaný tým backend, že backendiaci musia robiť aj frontend alebo a takéto veci. Ako ho som hovoril, ten package manager je veľmi, a ten build proces je veľmi blízky Nave-nu, čiže on vám nedáva v tomto smere až nejakú takú slobodu, čo je na druhej strane dobre, lebo vy ten build proces nemôžete spaskriť. To je fajn v tomto smere. To je aj jedna výhoda backende Nave, že ten build proces je presne nadefinovaný a môžete tam dohodiť nejaké pluginy, transformátory a nemôžete si vymyslieť vlastný build proces. Ako sa ukázalo, trňom v pete bol ten polymer, hlavne ten Shadow DOM, ktorý bol niekde bol polyfilovaný, niekde bol natívne podporovaný, nikomu nerozumel. Čo bolo aj minus, chyba tých rôznych komponent, ktorá, tá situácia sa rapidne teraz tiež zmenila, pretože Polymer prišiel s verziou 1.0, ktorý ten je úplne na nespoznanie. Ako som hovoril, ten Dart je už v verzii 1.16. My sme prišli dosť skoro do toho, čiže napríklad aj také ako pasovanie JSON-ov. To bolo veľmi na nízkej úrovni a ako som vravel, trebalo sa všetko písať. Private properties, ako som na začiatku hovoril, to je skôr taká subjektívna vec, ktorá vyšla tak z tej konverzácie na strop, čo sme na tom projekte boli, že to sa nám fakt nepáči, private property označovať ako podtržníkom. No a samozrejme mirrors, tá reflexia, ktorá, a to platí len pre web aplikácie, ktorá je taká, aká je na jednej strane je super event, lebo fakt sa dá krásne frameworky na tým písať. Ale na druhej strane, ak to má generovať, len takáto blbosť má generovať zase 10 megový súbor, ktorý musíte prenášať cez sieť, tak to vtedy asi to nemá veľký zmysel. A tento mirrors je dokonca aj otvorená vec pre nejaký ďalší vývoj toho dátu. Snažia sa tam niečo do toho, niečo s tým spraviť. No. Problém je, ak to JavaScript raz nemá, tak oni nejak to ináč asi neporiešia, len stále tým, že budú niečo generovať. To niečo bude zrejme niečo sofistikovanejšie, ako je to momentálne teraz s tým mirrors. Preto ak niekto bude chcieť písať si framework, nejaký webovský framework, tak nech sa tomu radšej vyhne. A nech ide radšej formou asi úplne vypustiť myšlienku, že potrebujem reflexiu, potrebujem niečo robiť nad klasami. Takže tak no, to bola naša skúsenosť vlastne s tým Dartom. V konečnom dôsledku bolo to celkom dobré rozhodnutie, ktoré nikto z nás ani neľutoval, lebo ad jedna projekt sa stihol, to bolo veľké plus za tie 4 mesiace a pre mňa aj taká satisfakcia je to, že keď tam teraz niekto príde,
там прийшли там нові люди, а чи ти нормальний жив, вже люди приходять, відказаю. Так буде страшно їхати до того працювати. Ні, то як шпанська людина та ні. Хоці я з того технологію, єдна річ є, що знайдете, так потребуємо JavaScript, потребуємо дати девелопера, мислим, що на таким зараз ніхто. З реальною спеціальністю вас і мало хто вас пригласить. Preto si toho človeka musíte vychovať. No a to vlastne nadvezuje na ten learning curve, že fakt je to rýchle. Ako ten človek sa vie fakt rýchlo do toho projektu a do toho zapracovať. Takže taká to spôsobne. Ináč to aj dodnes ja používam na nejaké vlastné prototypy. Mení sa rýchlo, veľa vecí sa vylepšuje. Je to asi v podstate ako skazové technológie. Neviem, ak sú nejaké otázky ohľadom toho. No by som sa spýtal, že keby si sa dnes rozhodoval medzi Dartom a nejakými inými frameworkami, napríklad je to taký zaujímavý Meteor.js alebo ďalšie nejaké JavaScriptovidné frameworky, aj Node.js-ové a čokoľvek iné. Podľa čoho by sa rozhodoval, že na aký účel čo použiť? Nie je to veľmi jednoznačná odpoveď. Asi by som sa rozhodoval fakt na základe toho, aký mám okolo seba ľudí. No, toto bolo veľká vec v tomto smere, že my sme boli všetci backendiaci. Ak by som mal okolo seba, že stačí mi jeden alebo dva skutočne šikovní frontendiaci, ktorí v dnešnej dobe je fakt ešte menej ako tých backendiakov, asi by som do data nešiel, lebo to by som zase tým frontendiakom hádzal kolena pod nohy. Tam by som sa asi fakt, oni majú ďaleko zaujímavejšie technológie, tak ako si spomínal to Node.js a to, že aj najnovšie React, všetci tlačia do Reactu. Mne sa napríklad páči Angular 2. Určite by som išiel, ja by som sa napríklad rád pustil do Angular 2 a napríklad si stavím s tým. Pre mňa celkom zaujímavé. On zase pre mňa je zahovorí. Pre mňa je zase ťažký krok, tam napríklad tie grunty a vlastne tú podporu, čo je dennodenná práca toho developera, napríklad kompilovať tým kódom, alebo nejakým spôsobom s ním robiť. Ale hovorím, mne je to blízke, lebo ja som backendiak, má to veľmi podobnú, dosť sa to blíži s tým backendovým technológiám ako frontendovým. A ja dodnes si nejaké prototypy proste, lebo je mi to najrychlejšie, je to ako tá produktivita je tam. Kedy by som nešiel, hovorím asi vtedy, keby som mal pár skúsených frontendiakov okolo seba, vtedy by som oni by vybrali. No aby som sa prispôsobil. Takže tak. To je, myslím, že tento istý problém vzniká aj z druhej strany, keď už máme dneska Node.js, že frontendiaci potrebujú zasahovať do backendu. Tak máme Node.js. Ešte taká otázka k Dartu. Keď by som si to porovnal napríklad s Meteor.js, alebo keď by som to porovnal s tým Reactom, tak oni tieto frameworky už majú v podstate v základe myslia na to, že by to chcelo nejaké reaktívne dáta. Mm. A reaktívny prístup k dátam, aby sa tam okamžite tie dáta, ktoré jeden užívateľ zmení, druhému prejavili. Mm-hmm. Aby to bolo jednoduché, aby si tam človek nemusel na tým vlastné moduly lipky alebo niečo úplne od nuly písať. Je niečo takéto v Darte? Dobre si poznám, lebo Dart je v podstate jazyk a záleží, že aký framework, akú knižnicu vybereš. Čo ja viem, ani viem, že sa tlačí Angular 2 a to Dartu. Neviem, ako ona je práve na pripravená na tieto reaktívne data, to neviem, to sa priznám. Ja Angular 2 tak vnímam tak z tej perspektívy, že je to pre mňa nejaký spôsob templatingu.
ty alternativy tomu Meteor.js a React.js, nemám, neviem, že by boli nejaké alternatívy tomu. Tá rodina je tam ešte, nie je až taká bohatá ako v prípade JavaScriptu, to už je tiež koľko rokov, takže aj tá komunita okolo toho je ďaleko väčšia. A ako hovorím, je to len, v podstate, v konečnom dôsledku ono to zase končí len ako JavaScript. Takže možné prepojenie tam je. Otázka znie, že kedy kto to zabrapuje. OK, ďakujem. No, že všeobecne, že framework dartový alebo niečo v tomto zmyslu, sa mi zdalo, že ste dosť veľa obslužného kódu písali, alebo ako spoiler. Hej, to bola tá chyba, keď sme to riešili vtedy. Dneska je tá situácia úplne iná. Už samotný Polymer, keď sa rozhodne, už je tam voľba napríklad. Tí developeri dávali, vtedy nič iné ako Polymer nebolo. Dneska už je napríklad možnosť voľby medzi Polymerom, Angular 2. Takže už to je veľký plus. Už samotný Polymer prichádza konečne s nejakou sadou rôznych komponent, hlavne založený na tom Metro dizajne, ktorý teraz Google vlastne všade má. Takže už sú tam fakt ako nejaký ten základný balík nejakých týchto vecí tam je. Aj celkom už sú tam aj grafy a tak ďalej. Takže dnes je tá situácia iná. Ako už tak ako sa to robilo vtedy, určite by som to teraz už neriešil. Ten vývoj sa proste pohol. To je, ako hovorím, otvorí si to človek. A jedna veľmi dôležitá vec ešte, čo ma k tomu napadlo, je, že keďže ten vývoj sa strašne hýbe dopredu, treba myslieť na projekty na to, aby sa tie verzie, aby človek nestratil, aby ten projekt nezakapal na určité verzie, alebo určité verzie danej technológie, aby sa to furt nejakým spôsobom našiel ten priestor, našiel ten čas na upgrade, na vyššie verzie. Lebo potom si vlastne zavrie dvere. Zostane niekde v roku 2005 alebo 2014 a svet sa bude okolo neho ďalej hýbať a si ani nebude môcť dovoľať, lebo už bude, ten vývoj bude tak ďaleko dopredu, že to nebude také jednoduché upgrade na vyššie verzie, ako keby to robilo priebežne. Ale to je asi problém všetkých. A čo sa týka, to som hovoril, tých komponent, je tam, teraz už je to lepšie, ďalej lepšie. Mm-hmm.